sa mi nechce. Čo tam mal? A keby sa potom pýtate v komentároch, že prečo si nespomenul auto, ne? Tak ja nemôžem, lebo ja natáčam, tak to sa nedá. Proste to ti nepôjde, lebo tu hore, jak je myška teraz, tak tam je spawn car, len vy toto nevidíte, čo tam mám ja. Tu môžem ukončiť video, tu si vypnúť mikrofón, tu vypnúť hudbu ako v hre, tu toto video vymazať, tu pauznúť, ale auto si ja spawnúť nemôžem. Lebo to je jedno. Zakrútil tak 5 hodín. Kámo, mne sa to nechce stiahnuť, ja tam zadávam e-mail, password. Proste na. No, tebe to nebude treba. Ja som si ho odstránoval, to Epic Games má problém so mnou. Lebo celý Epic Games dal update. No už Fortnite. Ja by som chodil to dať tak všude. Taký divný vodič, jak som každého pobíjal asi.